Raz už som zažila takú bolesť, že sa mi smútok ani nezmestil do tela. A cítila som, že moje srdce jednoducho pukne. Nemôžem sa vrátiť do školy. Nemôžem ísť za svojimi kamarátkami. Nemôžem sa pozrieť na Miguela. Dni plynú. Ale bolesť zostáva. Ešte aj teraz, keď sa ráno zobudím, mám pocit, že tá nočná mora je stále vo mne. A že to nemôže byť pravda. A bude to tak aj teraz. Nezbavím sa toho. Svet nie je taký, ako ho vykresľujú. Ten domček pre bábiky, ktorý ukazuje rodinku, kde sa všetci majú radi. To existuje jedine v hračkárstvách. V skutočnom živote je rodina len skupina neznámych ľudí, čo sa starajú len o to, aby prežili. Už nemôžeš dôverovať ani vlastným rodičom. Čo ti zostáva? Je to všetko obrovská lož. A ja nechcem byť toho súčasťou. Teraz si budem robiť všetko, čo sa mi zachce. Budem robiť všetko, čo mi doteraz zakazovali. Od dnešného dňa už pre mňa Alma neexistuje. A tomu, čo si myslí, že je môj otec, som už povedala, aby odišiel, ale nechcel. A teraz ho budem musieť vídať každý deň v škole. Ale čoskoro si uvedomí, že to rozhodnutie, ktoré urobil, bolo to najhoršie v jeho živote.